Ak žijete vo vzťahu, možno mávate občas problémy a niekedy cítite neistotu, či vám ten vzťah vydrží. A možno preto, že sa chováte podobne nezodpovedne ako väčšina párov. Prečo hovorím nezodpovedne? No, pretože si ho nejako nechránia, ten svoj vzťah. A pritom je to to najvzácnejšie, čo máme. Zoberte si dom, postavíte nový a čo urobíte? Hneď uzatvorujete poistku. Prečo? Veď je nový, nemal by spadnúť. No chcete si ho chrániť, keby sa niečo stalo, lebo má pre vás hodnotu, je pre vás dôležitý. A podobne je to napríklad s autom. Kúpite si nové a tiež by sa mu nemalo nič stať, ale rovnako si ho chránite. Urobíte si na ňo poistku, keby sa niečo stalo. A vzťah, ten nie je dôležitý. Nemá pre vás hodnotu? Podľa mňa je toto najcennejšie, čo máme. Ale preňho robíme všetko ostatné. Takže mohli by ste začať uvažovať o niečom takom, ako je vzťahová poistka. Ochrana vzťahu nie preto, keby sa niečo stalo, ale preto, aby sa nič nestalo. Ak chcete vedieť viac, kliknite na link pod týmto videom a dozviete sa to na našej web stránke. Ochránime aj vás.